Začnem radosnou správou. Rok 2026 bude rokom, kedy bude mať Martin konečne nového primátora. Skončí sa totiž 8 rokov primátorovania Jana Danka. Čo je 8 rokov, ktoré pre naše krásne mesto žiaľ znamenali okrem iného aj zbabranú parkovaciu politiku, stále zanedbanejší stav ulic v centre aj na sídliskách, spustenie jednej z najdražších MHDčiek v strednej Európe, a naozaj to si môžete dohľadať, rekordný úbytok obyvateľov, odchod kľúčových zamestnávateľov v našom meste, bez čo je len aspoň nejakej symbolickej snahy nájsť aspoň nejakú náhradu za nich. A kto sledujete, tak viete, že došlo aj k pochovaniu demokracie v mestskom zastupiteľstve a v komisiách. No a k tomu ešte, keď si prirátame kvantum nesplnených sľubov o bezplatnej MHDčke, lanovke, akvaparku a veľa ďalšieho, čo nás bude stáť množstvo peniazí do ďalších rokov a energie, keďže niekto to bude musieť naprávať. Zároveň však verím, ja úprimne som o tom presvedčený, že toto ťažké obdobie znamenalo u veľkej väčšiny Martinčanov precitnutie, že skutočne záleží na tom, akí ľudia riadia naše mesto. Že je dôležité, aby bol primátor šikovný a čestný človek, ktorý má úprimne rád Martin a Martinčanov. No a zároveň ľudia pochopili, že je veľmi dôležité, aby poslanecké lavice obsadili ľudia, ktorí sa nedajú kúpiť, ako sa vraví, za misu šošovice. Ľudia, ktorí za nejaké trafiky a teplé miesta v mestských spoločnostiach úplne predajú svoje predvolebné sľuby, ako sme toho boli svedkami v tomto volebnom období. Martin je nesmierne krásne mesto s významným historickým odkazom a obrovským potenciálom. A je preto veľmi dôležité, aby sme sa v tomto dôležitom roku zomkli, pomohli mu vstať, ako sa vraví, oprašiť sa a odstavili niekam ďaleko na vedľajšiu koľaj ľudí, ktorí mu škodili, aby na tom získali nejaký osobný prospech. Jednoducho, aby sme sa v tomto roku zomkli a vybrali sa konečne správnym smerom. A to je presne to, o čo sa budem snažiť so svojím tímom Reštart Martina neúnavne každý jeden deň v tomto roku. Ostatne, ako tomu bolo aj doteraz. A keďže je ten nový rok a bol Silvester, tak dovoľte, aby som pripojil jeden vtipný vinč na záver. Netvrdím, že mám zázračný prútik, len viem, že mesto nie je súkromný bankomat ani detský kutík. Nový rok nemusí priniesť len nový kalendár. Môže prísť aj nový štýl, menej rečí, viac činov pre občanov, pán primár. Keď dojdú argumenty, príde urazený tón, že vraj kritika škodí mestu, nie zlé rozhodnutia, nie on. Tak si pripíme. Na stagnáciu nie, ani na zlyhania, ale na odvahu pomenovať veci pravým menom, bez masky a bez hrania. Na mesto, ktoré sa nehýbe len na papieri, ale je tu pre ľudí, nie pre pohodlie radnice a jej tajnej hierarchii. Šťastný nový rok, Martinčania.